A v tejto chvíli boli dostihy odštartované cena z novinu Znojmo so 4 účastníkmi od bariéry. Sú to Amadeus, Follow Me, Elefanta a Pralinka. Zatiaľ ten štart bol bezproblémový a dopredu ide Pralinka, ktorá v najvyšších štartových číslach dostáva do čela. Za ňou je to Follow Me, Amadeus a Elefanta na priebežnej štvrtej priečke. Kone majú do cieľa ešte zhruba 1400 metrov, biehajú do oblúka za cieľom a je to Pralinka na vedúcej pozícii s Tomášom Slovaňom. Pralinka ďalej sa tam už na druhé miesto posúva Follow Me, pred Amadeusa a Elefanta zatiaľ posledná. Počkáme si, až nám kone vybehnú spoza stromu, je to stále Pralinka, Follow Me, Amadeus a Elefanta. Kone majú zhruba 1200 alebo kilometr do cieľa. Stále je to Pralinka spolu s Follow Me, ktoré sa teraz odpútali od tých dvoch ďalších koní. Majú pred nimi zhruba 5-dĺžkový náskok. Teraz sa posúva Elefanta pred Amadeusa a snaží sa dotiahnuť tú vedúcu dvojicu. Stále je to Pralinka, Follow Me, Elefanta teraz tretia, Amadeus štvrtý. Poradie sa nemení, je to stále Pralinka a Follow Me, Pralinka, Follow Me, Elefanta a Amadeus. Takéto je poradie na konci protilahlej scény, kedy kone budú točiť do oblúka pred celou rovinou. Stále je to Pralinka a Follow Me. Zvyšné dva kone, teda Amadeus a Elefanta, už majú pomerne výraznú stratu. Amadeus je teraz na poslednej priečke, Elefanta tretia, ale je to ďaleko od vedúcej dvojice. Stále hlava, bok po boku klušu Pralinka a Follow Me. Kone sú už v cieľovej rovinke, zhruba 350 metrov pred cieľom. Zdá sa, že sa rozhodne medzi Pralinkou a Follow Me. Pralinka bližšie k bariére, Follow Me bližšie k tribúnam. Pralinka od štartu vedúca, teraz ale má už viditeľný náskok. Pralinka si dokluše po suverénnej víťazstvo, ak sa nič nepredvídaného nestane. Pralinka už je 5, 6, 7, možno 8 dĺžok pred ďalšími koňmi. Na Follow Me ešte zaútočí Elefanta, ale nebude to stačiť, takže Pralinka je víťazkou, Follow Me druhá, tretia Elefanta, štvrtý Amadeus. Takéto je teda neoficiálne poradie dnešných posledných dostihov